Tak ja som vlastne nedokončila školu v 2. ročníku preto, lebo mi zomrela mamina. A znašala som to strašne ťažko. Ježi, poď sem. Ocino je proste v zahraničí, s ním nekomunikujem. Čiže to presne, čo si mi včera vravila, že máš malý okruh blízkych, tak to ti je v podstate rodina. Hej. Mám brata, áno. jeho ženu a jeho 2 deti. A oni sú v podstate taká moja rodina. Ja určite hľadám niekoho na vile, takého, kto bude mať pre toto pochopenie. A hlavne niekoho takého, kto zapadne do našej rodiny, lebo sme veľmi bláznivá rodina. Keď som bola menšia, tak som bola v detskom domove. Keď som mala asi 10, neľutujem. Bolo to najkrajšie detstvo, naozaj. A brat si ma ale stále brával k sebe na víkendy, na prázdniny. Čiže aj keď som bola tam, kde som bola, tak som nikdy nemala pocit, že by som nemala tú svoju rodinu, že vždy stali pri mne. Mne sa páčia silní ľudia, ktorí si niečo prešli a ja som si tiež kadečím prešiel, takže mám rád takých silných ľudí.